O 3, štart. Numer działa, Goga. Nic, ma zakupujku, nie frajera. Hej, a dajcie na to zbarnie, kiedy urobisz jedną relację. Dobra, to Dobra, napisz to zachował. No. Takže prvá otázka. Čo furt robíte v obchode? Tak, można, aby cygania nie ukradli. Druhá otázka. Čo urobíte, keď ukradnú? Dobrze ma przyjano. A ktorých mafiánov poznáte? Wszystkich. A kde ste ich poznali? Do koszmarku. Štvrtá otázka. Čo robí taký mafián? Żeby pistolet dala chlabu. Strelił. A čo robíte, ak nekradnete? Nic, ja nie kradniem.